Čaute, servuste, zdravím vás pri môjom prvom vlogu na YouTube. Prvá vec, keď som si teraz umýval vlasy, tak treba ich trošku vysušiť. Ty kokos, vidíš to a ani to, ty kokos, ani to dlho netrvalo, takže účes máme, môžeme ísť fungovať. Takže idem sa najprv, ako prvé, najesť a máme takúto dobrodku. Lososíka. Čo je lepšie ako losos, povedzte mi. Nič. Idem zohriať lososíka. Idem streamovať na TikToku, tak jak streamujem vždy, keď žerem. A nezabudni, že aj ty môžeš prísť na môj úžasný TikTok a pozrieť moje dokonalé streamy. Takže, potom ako som sa najedol, som práve teraz dostreamoval a môžeme ísť robiť opäť niečo zaujímavé. Jedna z vecí, čo ma napadla je, že idem trošku otravovať mačky, ktoré máme. Keďže sa Leovi vyliahli nedávno mačky, tu sú naše malé mačátka. Tento ma nemá rád, tento jediný ma nemá rád. Prečo ma nemáš ráda? No dobre. Leo, prečo si okotil toľko mačiek? Fantastic. Takže dneska jedna relatívne veľmi zaujímavá vec, čo si myslím, že by vás mohlo zaujímať, je ideme sa nájsť burgerov z frajerku. No, ale počúvaj. Keďže veľa z vás o mne vie, že som veľký TikToker, takto má jednu takú peknú výhodu. Tých, čo by ste nevedeli, tak jeden zo súčasťou mojich kontentu na TikToku je, že hodnotím a recenzujem reštiky, burgery, pizze, keva, to je jedno, proste recenzujem. No a už som došiel do takého bodu, že už mám toľko recenzií spravených kvázi, že som to sám zaplatil. Teraz normálne zavolám podniku, poviem, že takto robím recenzie, poviem, aké čísla to bude mať práve na tom TikToku, okolo 20 000, kľudne aj okolo 100 000. Vtedy tí majiteľa si povedal, že dobre, a ja poviem, že prišiel by som sa najesť, buď zadarmo, alebo za nejakú zlacenú cenu. To sa aj dneska ideme práve z frajerku takto najesť do jedného miesta, kde mám vybavené, že to bude prakticky zadarmo už burger. Jaké to je miesto, sa dozviete ďalej v tomto úžasnom, krásnom vlogu, takže sledujte, lebo... Ďalšia vec, čo je, neviem, ako to zvládnem, a to je prekonať strach, alebo teda doslova úzkosť z toho hovoriť, že chytím si telefón, vyťahnem to zvačku a rozprávať s ním na verejnosti. A rozprávať s ním na verejnosti medzi ľuďmi. To ja neviem, jak dám. Akože už som prežil také veci, že na verejnosti, keď sa natáčam kvázi na ten TikTok, hej, tam vlastne robím, natáčim kúsky videí počas dňa a potom to zostriham do jedného a dám na to voice over. Takže takto, že chytím telefón, idem sa natáčať a komentovať to, tak neviem, jak zvládnem, tam to bude úplný, že úletík. A osobne vám aj radím, aby ste začali niečo robiť pre svoj život. Napríklad TikToky, alebo čokoľvek, byť YouTuber, to je jedno. Začnite s tým, lebo neviete, čo sa stane. TikToky som vôbec nemyslel na to, že by som mohol mať raz za to, že ohodnotím jedla zadarmo. A reálne to proste prišlo do takého bodu, že je to veľmi zaujímavé a nemusím mať ani taký vysoký following. Proste ja mám okolo 12 000 na TikToku, v tomto momente aj natáčam toto video a nie je to nejak veľa, proste stačí to už na takéto veci a je to veľmi zaujímavé. Určite choďte si za svojimi snami, hlavne keď chcete natáčať content na TikToku, na YouTube, je to teraz najľahšie, aké to kedy bolo. Reálne každý môže byť známy, každý môže byť influencer, však pozri sa na mňa, influencer každého, takže sme ready, ideme sa najesť burgerov, uvidíme, či bola čo tam dokážem natočiť, či nebudem túšaj na to. Pome. No, takže sme v loku a fajnový burger loko, vidíte tam za mnou, nachádza sa to v Nitre, v Encempre. Dávam si špeciál a je to akože fakt výborné zatiaľ. No, takže, okrem toho, že som fajnovo nájdený výborného burgeru, som upgradoval môj výbavu, už mám aj kameramana. Kameraman je veľmi hamblivý, takže nepovedia ani slovo teraz. Ale podstatná vec, čo sa stala, burger bol akože... Takže zistil som, že môj kameraman je málo schopný človek. Čo sa stalo? Išli sme na kruháči a jak som zabáčal, kameraman letel na mňa. Musky od kameraman, hej, nebudeme definovať. Čo boli ešte v Tesku, kúpiť fajnové veci pre mu mamku a babku, lebo mali svoje sviatky. A keďže som úžasný syn a vnuk, tak som im nič nekúpil, tak musím teraz kúpiť. Ďalšia vec, burger bol úplne že výborný, ale nedoporučujem ho s ľuďom, ktorí nemajú radi štiplavé, lebo bol celkom štiplavý, bol na takej úrovni štiplavý, že sa mi potili oči. Neplakal som, potili sa mi oči. Takže to je môj report z
tohto experience, z tejto veci, čo som zažil. A divím sa, že kamera ma to teraz zvládol, keď som išiel po onom. Ukazujem mi fakera, ale nechápem prečo. Násilný je kameraman. Úžasný vlog. Keď si ti vidieť, čo som kúpil babke a mamine, tak vám to ešte ukážem predtým. Nejaký škoda. Lebo teraz sme v kritickom stave, kde to asi nedokážem ukázať. No, takže pre tých, koho by zaujímalo, že čo fajnové sme kúpili, tak sme kúpili tieto krásne Rafaelka, neviem, nám to budú ľúbiť. A takisto aj takéto krásne kvietky, ktoré sa nám počas jazdy skôr všetky, no všetky sa nám vykotili, teda dve, chápeš, ale všetky. Aha. No, takže uvidíme, čo na to povedia. Dneska bol veľmi krásny deň, úspešný, veľa vecí, som z toho rád, čo sa dneska dialo. Vec, na ktorú som najviac hrdý, je, že som prekonal a trošku svoju anxiety medzi ľuďmi, že sa začnem natáčať. Aj tak som to neprekonal tak, ako som chcel. Ale dal som to. Každý deň treba spraviť progres niečo. To by bolo všetko na dnes. Čaute, more.